Politika a veci verejné patria určite do výbavy každého občana Slovenskej republiky. Zaujímať sa o život vo svojej dedine, meste či celej krajine je prirodzené a je správne. Sú však chvíle, kedy si od politiky potrebujeme oddychnúť. Je to najmä v čase nedeľného obeda, kedy trávime čas so svojou rodinou, so svojimi blízkymi, ideme do chrámu či relaxujeme v prírode. V súčasnosti nás ale často v nedeľu bombardujú politické relácie novými, často ale neoverenými informáciami o dianí v slovenskom politickom svete. Preto vítam iniciatívu prvého slovenského eurokomisára pána Jána Figeľa, ktorý začal verejne hovoriť o potrebe nedele bez politiky. Je to odkaz mediálnym domom, verejnoprávnej televízii, ale aj všetkým nám. Nájdime formát taký, aby sme neboli v nedeľu zaťažovaní politikou.